a máte za sebou veľa ľudí. Obzrite sa za seba, môžete sa obzrieť, môžete a máte za sebou celý kostol, celý chrám. Nie je tu fan klub, nie, vaša rodina. Tí, ktorí vás prišli podporiť, tí, ktorí sa prišli za vás modliť, tí, ktorí vám, tak povediac, kryjú chrbát. From the first time I set my eyes on you, I didn't know from the start. I didn't know how you turned my life around, or how in love I'd be with who you are. But you showed me what it means to be loved. The way you touched me, hold me quietly, you're everything I am not. And when I have you in my arms, I feel undone. So in a long way, I've come to say I love you. Sviatosť nie je vec alebo sila. Vy nedostávate od Krista len niečo, hej, že tu máš energy, drink a s týmto to dáš, s týmto vydržíš. Ale hovorí, pretože v skutočnosti sám Kristus ide v kresťanským manželom v ústrety sviatosťou manželstva. Zostáva s nimi, dáva im silu vziať na seba svoj kríž a nasledovať ho. Znovu povstať po svojich pádoch, navzájom si odpúšťať, vzájomne si niesť bremena. V Biblii hneď v 2. kapitole v knihe Genesis sa hovorí, že muž opustí otca i matku a prilne sa k svojej manželke a budú jedným telom. A niektoré veci pochopia až vtedy, keď budú sami rodičia, že koľko to je obiet, lebo to, čo najlepšie chceme pre svoje deti, my im nevieme my sami dať, ale toto naozaj môže dať iba Boh. Teba, Lucia, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím. Ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. You touch me, hold me quietly. You're everything I want. 'Cause when I have you in my arms, I feel undone. So in a long way, I've come to say I love you. It's in a long way, I've come to say I love you. It's in a long way, I've come to say I love you. Milý Martin, Lucka je úžasná a nádherná žena. Lucka vie vytvoriť nádhernú atmosféru. Nemá potrebu upútavať na seba pozornosť. Milá Lucka, Martin, naozaj nepoznám človeka, ktorý by stále prišiel a pýtal sa, ako som to urobil, aké to bolo vedieť si vypočuť veci o sebe a zároveň pracovať na sebe. A to Martin tiež vie. Takže naozaj dnes to je výnimočná svadba, lebo vy ste výnimoční a vzácni ľudia. A my vám prajeme, aby cez vaše manželstvo bolo viac lásky vo svete.